V Banskej Bystrici mal dnešný sviatok záľubených špeciálnu príchuť. Po meste už od skorého rána jazdil Valentínsky expres. Farebne pomaľovaný autobus slúžil nielen ako jedinečná fotostena. Cestujúci v ňom čakal aj drobný darček. Špeciálny Valentínsky expres vypravila do ulic Banskej Bystrice Zvolenská sadka, ktorá prevádzkuje mestskú hromadnú dopravu. Chceli tak potešiť cestujúcich a spríjemniť im jazdu. Myšlienka Valentínskeho expresu vznikla po pandémii. Vtedy sa nám zdali cestujúci takí vyhorení, bez života, takí apatickí a chceli sme im priniesť niečo netradičné. Je to niečo, čo udrie do očí a ľudí určite zaujme. Si myslím, že je to skvelé, že naozaj človek sa môže ísť takto pozrieť po Bystrici. Zámerne si vybrali najdlhšiu linku, ktorá má 16 kilometrov a vedie z Rakitoviec na najväčšie sídlisko Sásová. Každý deň sa v autobuse odvezie viac ako 800 ľudí. Teraz ich čakalo malé prekvapenie. Prosíš si srdiečko valentínske? Dobre, ďakujem. Tento rok sú to také malé čokoládky a pre detičky máme pripravené plyšové srdiečka s valentínskou tematikou samozrejme. Tie sa míňajú ako teplé rožky. Popoludní jazdu vo Valentínskom exprese ešte viac zatraktívnili študenti z Akadémie umení, ktorí roztancovali a roztlieskali celý autobus. Dievče počarovné, nezaľúbše do mne. Banskobystrický Valentínsky expres už vraj inšpiroval aj Estóncov, ktorí v autobuse podľa ich vzoru zorganizovali jazzový festival. Nápisy na ňom lákajú aj fotoaparáty. Ľudia už čakajú na zastávke, aby si mohli odfotiť konkrétne tento autobus. Podľa mňa to je celkom pekné, ako sa takto myslí na Valentína a snažia sa to propagovať. Veľa ľudí si tie vlastne balóny berie a podľa mňa to dáva na Valentína svojim partnerom, takže podľa mňa to je celkom fajn. Valentínsky expres v uliciach Banskej Bystrice už nie je iba jednorazovou akciou, ale stáva sa tradíciou. No a objaviť by sa mal aj na budúci rok. Martin Dušička, Teatry.